predsedajúci. Každoročne až 15 miliónov dievčat mladších ako 18 rokov je nútených sa vydať za častokrát o mnoho starších partnerov. Každú minútu to predstavuje 28 neplnoletých dievčat, každé 2 sekundy jedno dievča. Bangladeš patrí medzi krajiny, ktoré majú jeden z najvyšších podielov detských svadieb na svete a zároveň jej v Ázii patrí smutné prvenstvo. Viac ako polovica dievčat podstúpi nútený sob až pred dovršením plnoletosti a takmer 20% je dokonca mladších ako 15 rokov. V tomto kontexte je alarmujúce, že v Bangladeši nedávno prijali zákon, ktorý síce na jednej strane zakazuje svadby neplnoletých, dokonca u chlapcov stanovuje minimálny vek na 21 rokov, na druhej strane v tzv. Opodstatnených prípadoch pripúšťa výnimky. V texte zákona sa však neuvádza spodná veková hranica pre tieto výnimky a taktiež je reálna obava, že výnimky sa budú zneužívať a tisíce dievčat budú prichádzať o svoje detstvo. Dnes sa teda zdá, že dievčatá v Bangladeši od nútených sobášov neochráni zákon, ale ich lepšie vzdelanie, pretože vzdelané dievčatá sa dokážu lepšie brániť a rozhodovať o vlastnom živote. Ďakujem veľmi pekne.